ako sa dá odpustiť napríklad všetky tie 100 000 deportovaných ukrajinských detí, ktoré momentálne sú či už v pracovných táboroch alebo v takých prevýchovných táboroch v Rusku a ktoré Rusko odmieta vrátiť. A tiež som sa vás na to pýtala na hodine otázok, že prečo Slovensko nie je súčasťou koalície pre návrat týchto detí. Niekoľko stovák týchto detí bolo nájdených, identifikovaných a vrátených. Slovensko žiaľ, neviem z akého dôvodu, neparticipuje. Tento týždeň takto vynášali v Odese malé deti z obytných priestorov. Ako chcete ospravedlniť to, ako sa domov vracajú vojnoví zajaci? Že z takéhoto človeka sa stane takýto človek zlomený a má naviac vyritý hákový kríž na chrbte. Ako chcete ospravedlniť všetky tie obete, tie starších ľudí, pretože okrem žien a detí na Ukrajine zomierajú prevažne starší ľudia. Ja chcem teraz, pani Jurík, otvoriť tému, pretože sa hovorí o potrebe riešiť. Tento týždeň americký prezident Trump zastavil dodávky tých protivzdušných ochranných systémov Patriot pre Ukrajinu a telefonoval s ruským prezidentom Putinom. Výsledok bol čo? Ruský prezident povedal, že momentálne nie je možné splniť ich požiadavky, takže oni si odmietajú sadnúť za akýkoľvek rokovací stôl. Následne, čo urobil, vyslal 539 dronov a 11 rakiet aj na Kyjev a videli sme, aké katastrofálne dôsledky to tam malo. Zároveň tajné služby odhalili, že Ruská federácia používa na Ukrajine aj chemické zbrane. Čo povedal, myslím, že včera, v našich médiách sa to objavilo dnes, americký prezident Trump, že je veľmi sklamaný z ruského prezidenta, ktorý odmieta akékoľvek rokovania o prímeri a chce aj naďalej pokračovať vo vraždení civilistov. Tak ja si myslím, že pán minister toto skutočne svedčí o tom, že už si všetci uvedomujú, ako Rusko ťahalo za nos, či už amerického prezidenta, alebo aj Európu v tom, že áno, je tu možné o niečom rokovať a že na diplomatickej úrovni sa môže tento konflikt vyriešiť. To nie je pravda. Tam nejde o to, že aby sme porazili Rusko, ale aby sme zastavili Rusko, aby bolo čo najďalej od našich hraníc a aby pochopilo, že vojenský tento konflikt jednoducho nevyhrá. Začína sa tu pretek o vzbrojení, príprava na neviem akú vojnu. A pýtate sa, pripraví na neviem akú vojnu? Nuž na takúto, pán minister. Rusko sa takýmto spôsobom pripravuje na vojnu, že väčšinu svojho rozpočtu dáva práve do toho vojenského zbrojenia. Ak niekto chce vojnu, tak je to Rusko. A všetci sa na to pripravujú. Viacerí svetoví lídri sa zhodli, že v prípade, že by